Pán Ježiš Kristus. Ďakujem, sadnite si. Tak dúfam, že ste dobre pripravení, pretože si napíšete písomku. A pekne masnú. Cyril, dúfam, že si sa učil. Šimon, dúfam, že si sa učil. Mal som sa viac učiť. Zvlášť mi mama doma nedá jesť. Оля мне не сказает. Тут co je? Vypla som ja doma žehličku. Bože, pomôž. Vidno, že som sa neučila. Zasa doma budú pýtať, akú máš Šimon známku. Ale všetko zná od neho, co odpíše. Som to aj nepozrel, budeme 2 späť. Bože, prosím ťa, pomôž mi. Ja som si do toho patril. To co je? Otco ma nepustí na tréning. Hlavne no stres. Čakaj, trojka zámka, bolo už aj horšie. A few moments later. Čo iné som mohla čakať? Pán Boh! Pán Boh! Čuješ, Keloši dal, že to ten štúr žil roky? Čo, neznám, ale videl plagát a tam bolo napísané 200 roky. Čo sa je opýtať somariny, sami tiež z toho vyklepaní. Počúvajte, nemôžeme zo začiatku roka dostať také zlé známky. Musíme s tým dať čo zrobiť. Ľudia, mám napad, bežte tam dole. I'm begging you to put your loving hand out, baby. Čuješ, co s ním? Zberov. To put your loving hand out, darling. Riding high when I was king. I played it hard and fast, I had everything. I walked away, you want me then. But easy come and easy go, and it wouldn't. So anytime I bleed, you let me go. Yeah, anytime I feel, you got me, no. Anytime I see, you let me know. But the plan and see, just let me go. I'm on my knees when I'm... Pani učiteľka, počkajte. Čo sa stalo? Pani Čeka, sme vás srdečne chceli pozvať na našu stožkovú slávnosť, ktorá sa uskutoční 25.10. vo Vranovej nad Topľou v penzióne Sonia. Neberiem, to zoberiem. Ďakujem. Veľmi pekne a vaše pozvanie samozrejme prijímam. Cyril, čo to máš vo vrecku? Utekajte! An empty shell I used to be. The shadow all my life was hanging over me. Čakaj, začítame my! Čuješ, Keloši dal, že to ten štúr žil roky. Dýchaj, bouši, však viem. Čuješ? Ja sa normálne nejak. Čuješ, Keloši? Are you serious right now, bro? Hej, bratranec, tam sa postavíš, tam my vybehneme všetké za radom v triede. Tu musí byť druhá kamera. Daj, tak sme to pokazili. Nie, to musí byť až tak, ty dve úplne tak. A tu sa priblíži na to a tu budeš strieľať. A pán Čeka, vy vtedy, hej? Hej, vtedy picierne. Môžeme všetci? Môžeme. Bratranec, to je ono. Ale to je presne bratranec, bo ja si furt šmejem.
Čo furt Petra jesť? Dobre, nebudem to robiť.